určite na teba vybehlo toto video, alebo dokonca toto video. A ja som utekala na Doloru a okamžite som si kúpila tento retinál. Nie preto, že tie videá sú pravdivé, tie videá sú úplne bullshity a keď chcete, aby ste mali fajnovú podráždenú pokožku, začervenanie a absolútne žiadne výsledky za tento krémik, tak nech sa páči, ako pokračujte. Ale ak chceš využiť naozaj plný potenciál tohto retinálu, tak si poďme zhrnúť pár bodov, čo od toho krému čakať, čo robí, ako dlho používať a blablabla. Toto sérum je retinál. Je ešte retinol, potom je retinál a tretinoid. Ak chcete vedieť, aký je medzi nimi rozdiel a ako ich používať a zaradiť do rutiny, určite bežte aj na môj YouTube kanál, kde mám dlhšie videá. Retinál je výborný na vrásky, pigmentáciu, akné a takú hrubú textúru pokožky. A naozaj nemusíš robiť toto, pretože v prvom rade si ti strašne rýchlo minie, budete stať 300 eur na mesiac. Toto je veľkosť, ktorá ti postačí, ver alebo nie, na úplne celú tvár. Zo začiatku používaj naozaj čím menej, tým lepšie, aby ste sa vyhnuli nejakému podraženiu pleťu, ako je začervenanie alebo lúpanie pokožky. Vyhni sa miestam, ako je okolia nosa alebo očí a pre ešte lepšie minimalizovanie podraždenia ho dávaj na úplne posledný step až po kréme. Počúvaj a sleduj si svoju pleť. Ak ťa štípe alebo je začervenaná, daj si pauzu. No a najviac dôležité info je aktívne vyhýbať sa slnku alebo používať SPF v dostatočnej miere. Musíte sa chrániť aktívne proti slnku, pretože budete mať čo? Horšie vrásky, horšiu pigmentáciu. Takže ak ste človek, ktorý sa rád opaľuje, rád trávi čas na slnku, toto fakt nepoužívajte, radšej nie. Všetko objednávam z e-shopu dallora.sk. Pre viac takýchto naučných videí ma určite nezabudni sledovať.